Často sa stretávam s otázkou v e-mailoch od vás, či je to naozaj všetko reálne, čo zažijete v regresnej terapii v minulom živote, či to není iba výplod fantázie. A preto poďme si to spoločne rozobrať. Ako už celý láskyplný svet sa zameriavame na to, aby ste si mohli všetko dokázať. A môžete to aj pri tomto. Sú dve skupiny ľudí, ktorí odo mňa odchádzajú. Tých 95% sú ľudia, ktorí mi naspäť posielajú overené, historicky overené fakta, ktoré zažili v minulom živote a ktoré sú veľmi presné a úžasné. Niekedy opisujú veci, ktoré potom nájdú presne na rôznych fotkách historických. Alebo opisujú doslova rôzne veľké činy, o ktorých ani nevedia. A preto môžem povedať, že tých 95% ľudí, tá prvá skupina, ktorí zažijú minulý život, tak doslova si dokážu všetko overiť a dokázať. Je tu aj tá druhá skupina, tých 5% ľudí, ktorí zažijú v minulom živote veľmi silný zážitok a veľmi si ho užívajú. Či je to 5 dní, 10 dní, 20 dní alebo niekoľko mesiacov, pretože si s vami píšem veľmi dlho. A dosť často. A tá menšia skupina ľudí zažíva niečo úžasné, čo im zmení život. A vtedy, keď sme v tom minulom živote, keď sa chceme naučiť a pochopiť to, čo nás môže posunúť ďalej, tak vtedy pre nich nie sú dôležité tie roky, názvy, mená, ale oveľa dôležitejšie je pre nich ten zážitok. Zatiaľ sa mi nestalo, že by mi niekto odpísal naspäť po tom, čo si to overuje ako každý. A že by to nedávalo význam, alebo by to nebolo dosť nápomocné na to, aby sa posunul ďalej. Takže tá otázka, ktorá mi stále chodí, je tu. Nestalo sa mi zatiaľ, že by niekto povedal, nič mi to nedalo. A dokonca ani tá história nesedí. Veľmi veľa krát mi píšete, ako je to všetko naozaj úžasné, ako to všetko naozaj zapadá do seba. Či je to historicky, alebo vnútorne vo vás a ako vás to posúva ďalej. Takže je to úžasné, že doslova si dokážete to fyzicky, historicky overiť, to, čo zažijete. A ja som veľmi rád, keď mi vždycky píšete. A veľmi si to užívam naozaj s vami.